začiatku to bolo ťažké veľmi. To predsa dievča z mesta, som asi vedia všetci, čo to pozerajú, že aký je život v meste, že to je taký veľmi, akože nie, že veľmi jednoduchý, ale nemárnim tak čas, akože z toho, čo som žila predtým, lebo som len tak plula. A tým, že si vážim tú zem, tak a že sa o ňu starám, aj to, že čo stvorí to všetko stvorí, akože to živé a že sa o to starám, tak sa cítim plnohodnotnejšia. Snažím sa kombinovať tie spôsoby, aby bolo dobré. Aby som aj prežil, ale zase aby som udržal tú krajinu takú, ako si ju pamätám, že rôznorodý biotop, že tam kvitnú kvety, je tam hmyz, rôzne zvieratá, tak nejak takým spôsobom sa snažím zachovať tú krajinu môjho detstva.